Predstavte si ráno, keď vás namiesto ruchu mesta zobudí spev vtákov. Otvoríte dvere na terasu, v ruke držíte šálku kávy a pred vami nie sú susedia, ale les. Presne takýto pocit ponúka táto výnimočná novostavba v obci Garadna. Dominantou domu je štýlová kuchynská linka s ostrovčekom a miestom na rannú kávu. Samozrejmosťou sú vstavané spotrebiče vrátane umývačky riadu. Na zastávanej ploche 100 štvorcových metrov nájdete vstupnú chodbu so vstavanou skriňou, technickú miestnosť, samostatné WC s umývadlom, kúpeľňu s voľne stojacou vaňou, dvojumývadlom a WC, 3 samostatné spálne a priestrannú obývaciu izbu. Z obývacej izby aj hlavnej spálne sa vychádza priamo na terasu, kde si vytvoríte svoj vlastný priestor na oddych. Tepelné čerpadlo sa postará o vaše pohodlie počas celého roka s podlahovým kúrením, vďaka ktorému dom dosahuje energetickú triedu A+, čo znamená nízke prevádzkové náklady a vysoký komfort bývania. Nie je to len nehnuteľnosť, je to miesto pre váš nový domov v Garadne. Som Viktória Borč-Horňáková, zavolajte a dohodnime si obhliadku.